My sa pýtame, mala Mária ešte iné deti okrem Ježiša? Nie. Ježiš je Márin jediný syn v úzkom zmysle slova. Už prvotná cirkev vychádzala z predpokladu Márínho trvalého panenstva, čo vylúčuje Ježišových pokrvných súrodencov. V aramejčine Ježišovom materinskom jazyku existuje len jeden výraz pre brata a sestru i pre bratanca a sesternicu. Tam, kde sa v evanjeliách hovorí o Ježišových bratoch a sestrách, ide o Ježišových blízkych príbuzných. Ludvík Feuerbach, ateistický filozof v diele Podstata kresťanstva, píše: tam, kde upadá viera v Božiu Matku, tam upadá aj viera v Božieho Syna a v Boha Otca. Tu je naša otázka. Nie je pohoršujúce nazývať Máriu Božou Matkou? Nie. Kto oslovuje Máriu ako Božiu Matku, zároveň vyznáva, že jej syn je Boh. Keď prví kresťania viedli medzi sebou spor o tom, kto je Ježiš, stal sa titul Theotokos, Bohorodička, poznávacím znakom pravovernej interpretácie svätého písma. Mária neporodila iba človeka, ktorý sa stal Bohom až po svojom narodení, ale už vo svojom tele nosila skutočného Božieho syna. Táto otázka sa nevzťahuje v prvom rade na Máriu, ale podstatne sa dotýka jadra sporu, či je Ježiš zároveň pravý človek a pravý Boh. V roku 1858 sa svätá Bernadeta Subirusová stretla s Pannou Máriou, ktorá sa jej predstavila ako nepoškvrnené počatie. Reinhold Schneider, nemecký spisovateľ, napísal: Márina odpoveď je najrozhodujúcejším slovom v dejinách. Tu je naša otázka. Čo znamená nepoškvrnené počatie Panny Márie? Cirkev verí, že preblahoslavená Panna Mária bola od prvého okamihu svojho počatia pre osobitnú milosť a výsadu všemohúceho Boha vzhľadom na zásluhy Ježiša Krista, spasiteľa ľudského rodu, uchránená od akejkoľvek poškvrny dedičného hriechu. Viera v nepoškvrnené počatie jestvuje v cirkvi od jej počiatkov. Tento pojem však býva dnes často chybne interpretovaný. V podstate hovorí o tom, že Boh uchránil Máriu pred dôsledkami dedičného hriechu, a to od samého počiatku jej života. Nehovorí teda o Ježišovom počatí v Márinom lone. A už vôbec neznehodnocuje sexualitu v kresťanstve v tom zmysle, že by sa muž a žena pri akte splodenia dieťaťa poškvrňovali.